Vítajte. Dnes idem potrénovať nožom M9. Je to kópia bodáku. Trochu som si ho upravil, záštitu, aj hlavicu. Rukovec som si spravil z teflónu. Pôvodná bola z ABS plastu, tá sa rozpadla po pár hodoch. Takže po nejakých úpravách to celku kvalitný nôž. Čepel by mala byť z niečoho podobného ako pri vlogu. A ešte sem. Aj to tam. A taký tréning s týmto nožom. Po nejakých úpravách fakt kvalitný nôž. Vydržal toho dosť. Dúfam, že ešte aj vydrží. Tak, čaute, vidíme sa pri ďalšom videjku.